Žiny hraje na pravým krídle, tak snad se prosadí. Vijnaldum hra na pekáčku, mi chceš povedať? VTF, čiže, počkaj, ono tam je, že ba... ha, lebo vlastne Neymar aj Messi sú out, že? Tak pekne to vyriešil početino. E, počkaj, to si chcem pozrieť. Francúzsko, Ligue 1, Lyon, aha. Zostava. A fakty, vole. Icardi, Bape, Vijnaldum. Tak to už je útočná trojka. To je neuveriteľné proste, to je absolútne neuveriteľné, už sa ani k tomu neviadujem. To je neuveriteľné. Ako, ako fakt, to jo. Bez randy, my by sme z tohto chalani už mohli urobiť uh, normálne, že hodinovú compilation. Bez randy, hodinový zostrych by som z tohto mohol urobiť, ako nám v kúse padne niekto, o kom hovoríme, hneď. Ako no joke, fakt už by sa z toho dalo, dalo urobiť normálne, že hodinový klip. Ako to... <laughs> neuveriteľné, neuveriteľné, fakt.